Národný sviatok 20. august si Komárňania pripomenuli tradične pri súsoši zakladateľa štátu kráľa Štefana. Na úvod slávnosti Dňa svätého Štefana, ktorú aj v tomto roku spoločne organizovali Jokejho vzdelávací a múzejný spolok a občianske združenie Palatinus, zaznela zhudobnená hymnická báseň Slozat. Na mieste, kde sa pri tejto príležitosti uskutočňujú stretnutia od roku 2007 a od roku 2009, stojí jazdecké súsošie kráľa Štefana, privítala zúčastnených predsedníčka Jokejho vzdelávacieho a múzejného spolku Margit Kesek. Pozvanie na spomienkové stretnutie okrem iných prijali aj členovia delegácie zo susedného Komáromu. Ako pani Kesek zdôraznila, za novú tradíciu spomienkových stretnutí vďačíme neúnavnej snahe pána učiteľa Zoltána Sénášiho, skvelého historika a niekdajšieho predsedu spolku. Hlavným rečníkom slávnosti bol maďarský režisér a spisovateľ Gábor Koltai. Vo svojom skvele vystavanom prejave, ktorý zanechal vo všetkých hlboký dojem, okrem iného uviedol: obrovské dielo svätého Štefana, maďarský štát, aj dnes odoláva historickým búrkam, pretože má silné základy. Jemu vďačíme za to, že po smrti princa Imricha veľmi prezieravo odhadol, že len Božia milosť je schopná uchovať našu budúcnosť. Keďže nemal kráľovského nasledovníka, ponúkol kráľovstvo Pánu Bohu a svätej Márii. Využijúc biblické prirovnanie, svätý Štefan krajinu nepostavil na piesku, ale na skale. Jeho varovania sú živé aj dnes a toto je vysvetlením, prečo sa nepodarilo zničiť maďarský národ ani Tatarom, ani Turkom, ani Nemcom, ani Rusom. Peceň chleba zdobený národnými farbami Karpatskej kotliny požehnali dekan László Elek a pastor Zsolt Nagy. Chlieb, do ktorého obrazne zamiesili silu národa, pozostával z komárňanských zemiakov, sedmohradskej soli, senského kvásku, lipovskej múky a vody z Berehova. Zamiesili a upiekli ho majster pekár Ištván Földeš a jeho pekári. Následne predstavitelia kultúrnych, vzdelávacích, cirkevných a politických organizácií položili na znak úcty k súsošiu kráľa Štefana Vence. Na slávnosti, ktorú ukončili tóny hymny, vystúpili zmiešaný spevácky zbor Concordia a herec Tamáš Ponť.